Že to nie je, už teda musíme sa natýka klikýho. Čiže žiadného chemického pôvodu. My si na tento znak, čo? Pripijeme. Není to žiadny liek? Nafta, ropa, nič iné. Čo s tým vnúkam? Nebo možno tu na východe sa nepie. No? Čiči. To čo máte za chlapa medzi sebou, mám ho vymeniť? Má tu Martin druzný do seba, no druzný, nie? Predseda, kto je tu predseda? Treba ho vylúčiť, toto je pi, alebo čo to, toto čo sú tu? Pre pána, no druzky to hľadaj si, na zdravie, no. Dokáž všetkým, že si chlap. Chce si niekto to všetko skúsiť? No, ale tak v princípe si dáš, no to, nie? Trošku klameš, to je smutné. Nevadí. Dobre, tak keďže Martin nespolupracuje, nemal si sa hlásiť, tak urpuť, vieš. Takže teraz sem, Martin, naleješ trošku iba, hej, niečo, že to tam vyšlapneš. Ako doma, keď si doma nalievaš, doma, mi to nebere. A povieš čarovnú formulku. No najprv nalej, potom ti ukázať. Alfabeta. No aspoň toto, že byš uvedal. Ľudkovia, potlesk pre mojho pomocníka, alchymistu. Moja, to si nemusela takú dieru vyprdieť. Vrátil som sa k svojej hodiničke, tiším sa na krásnu pomláhu. Ježiš, romantika. Počúvaj, poď sem! Kde máš ovce, ha? V ktorej dierke? Bože, veď teba len tých pozí dostal. Maranica, kamarica, chodí doma si domov, za materou dať lepší, no, vysvetlí ako, byť hoňaničko moja. Aj, tak to sa na Karibu došiel. No, dobre, no ako to bolo ďalej, dostali sa tieto vojska k tomu spomínanému hodonídu. Tam sa dostali do bezvýchodiskovej situácie. Strieľali správa, zľava, ja som medzi nimi behal, prišiel som, nestrieľajte, ja som s vama! Nestrieľajte, ja som s vama! Nestrieľajte, ja som s vama! Starý uhnil, lebo ja ma odpali, no! Uhnil. Tratil som ho! Koho? Čo? Jeho? Veď sa Mikoce tiež, že si to... Čo sa mu Mikoce? Svoj peč, všetko mu Mikoce. Ha! Teraz ja, starý skrysar! Skrysar! Starý! Starý! Starý, čo ti je? Nič, vyzlo ma. Ha! Čo s ním, chodím? Čo? Nie. Bolo predsa povedané, že sme mierumilovný národ. Tak mi daj pusu. Ak sa postav, tak to sa otoč. Akuj sa odkiaľ. Ako bolo povedané, najväčší rozmach Veľkej Moravy, Nitrianska, bol začiast kniežaťa Svetopluka. Ale ako to chodí v živote? Nič netrvá večne. No a Svetopluk, keď zostarol a zoslabol, povolal si ku sebe k úsmrteľnej posteli svojich troch synov. Poď, ty budeš prvý syn. Potrebujem jedného. Ide prvý, Svetopluk. A poď aj ty. Poď. Ty budeš môj mír a potrebujem najmladšieho. Gazda, poďte, poďte sem ku nám. Takže máme Svetopluka mladšieho, máme prostredného, ten bol Mojmír, a ide aj najmladší, rúčí chlap, a ten sa volal Preclav. No, vítam vám, gazda. A Svetopluk vraví svojim synom. Joj, synovia mani, vidíte tieto tri prúdy? Symbolizujú váš trón. Keď ste vedem na spadení, nepriateľ vás môže ohýnať a lámať, ale nezlobím. Aha, interpret dunajských vojsk, mocná nepromožiteľná turecká cisár, jeho tajná radca a miestodržiteľ v Nová zámka. Ty šopornánsky richtár, falošná neveriaca svíňa. Týmto lista z moja pečeta nariadovala ty a rozkazovala, ak mala rada svoja života, svoja chlava, aby si nečakal ani dna, ani chodina, ale bez meškania zaplatil. Mojsta, jela, huc! Masala, jela! Huc! Jela! Huc! To mi trafila! Jela! Huc! Masala! Huc! Jela!
tam bude polovič. No a teraz ja som sa stal vítazom. Tým Klaken. Kaken? Nein, Kaken. Klaken. Klaken! Ukaža, odkiaľ prišla Alba. Dobrá chlast. Nein, alkohol. Hohe kopec. No, a teraz ty mne dala... Hand. Ja, že ty dala? Ne. Ty chcela iba hand? Ja, ja, hand. Nein, dal hand. Tak hand, počkala, čo robila? Dobre, kvapem.